Prišiel som prvýkrát do Bieleho domu a hovorím prezidentovi Clintonovi na konci nášho rozhovoru. Pán prezident, mám jednu najťažšiu tému, ktorú som si nechal nakoniec. Povedzte, chceme do NATO. Viete, čo mi povedal Clinton? Zmeškali ste vlak. Chvíľu bolo ticho, na to mi hovorí, že no, chýba nám taká konfigurácia, ako to configuration mi doteraz brní v hlave, ako bolo Česko, Polsko, Maďarsko. Ja zo zúfalstva som vyhrkol, pán prezident, je. Povedzte mi. A ja mu hovorím, že double S. On mi hovorí, what does it mean, double S? A ja mu hovorím, Slovakia, Slovínia. Začal sa rehotať Clinton. A ja mu hovorím, prečo sa smiete? A on mi hovorí, we are looking for a bigger fish. Hľadáme väčšiu rybu. A ja mu hovorím, na Balti to nemôžu byť hore. Estonsko, Litva, Lotyšsko. Viete, čo mi Clinton povedal? Toto Rusko nikdy nedovolí.